futbalu samozrejme patria aj červené karty. A dnes sa pozrieme na najviac legendárne momenty spojené s nimi. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZI pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže máme tu toto video Legendary Red Card Moments, konkrétne od kanálu 90, nechám link na originálne video v popise. No a ideme sa pozrieť, čo všetko nás tu čaká. OK, takže hovorím mu, že ho zatiahol za hlavu a dostal červenú kartu Cristiano Ronaldo, keď ešte hral v Juventuse. Roncek tam bol dosť zrútený. Ďalej pokračujeme týmto, toto si pamätám, to bolo trošku kontroverzné. Akože áno, proste bolo to nešportové správanie, nemal do ňoho ako keby kopnúť alebo niečo, ale bolo to taký malinký kontakt, že Rudiger tomu pridal, ale vybojoval samozrejme červenú kartu. No, som nechápal, že jak toto môže byť červená karta. Čo tu máme ďalej? Toto je Atletico, dobre vidím, no jasné. Mám pocit, že Atletiku to možno nebude iba jedenkrát. Carrasco akože solidne zhodil, čo ti šibe, no jak MMA. Dostal červenú, ako tam to chápem, no. No, ako opäť prifilmoval to, ale chápeme sa. Dobre, čo tu máme? Žltá karta. No way, že dostane Wendel červenú, no way. Nedostal Wendel červenú, že nie? Čo ti šibe, on fakt dostal červenú? O môj bože. A Wendel ani nevedel, že má ísť von. Ty vole, Atletico im to oplatilo. Proste vieš, že úplne sa tam len ľahko zahnal rukou a hneď padol a vybojoval červenú tiež, čo ti šibe. Toto je pre mňa asi najvtipnejšia časť futbalu, hej, že jednoducho, keď chceš mať penáltu, keď chceš mať červenú kartu a tak ďalej, musíš tomu pridať. Proste som si istý, keby ten Angel Correa alebo kto to tam bol, ktorý tomu nepridal, tak by Wendel nedostal červenú kartu, rozumieš? Proste, no, dobre, pokračujeme ďalej. OK, tu ho zložil kompletne Pulišiča a dostal za to červenú. A potom Pulišič potiahol Genduziho, Genduziho potom zase zhodil na zem. A dostal, kto dostal červenú? Genduzi? To mali akože dve červené v jednom zápase? Dosť krúte, ty vole. OK, toto bolo absolútne nepotrebné. Tu sa nedivím, že bude červená, jasné. Ešte sú tam fighty. Ako hovorím, toto sa nedivím, to bolo vyslovene nepotrebné, nešportové správanie. Kopnúť tam do neho, keď už sa ako keby písklo. Takže tu je to jasné. Veľká potička, McKenny mu tam roztrhli dres, lol. Čo ti šibe. Takže to je vlastne USA Mexiko, že? Také trošku derby, no. Severoamerické. OK. Čo sa snažil ten Barella akože urobiť? Že mu tam buchol do nohy a dostal za to červenú. Borci sa tu menia na boxerov, ty kokos. OK, tuto Doucouré s Kaneom sa pochytili. No a presne o tomto hovorím. Tu keby Kane nespadol, tak podľa mňa Doucouré nedostane červenú. To bude červená pre Buffona, že? To je Liga majstrov a dostane Buffon červenú za protesty, že? Jo. To si pamätám veľmi dobre, tento zápas som pozeral live. A Roncek potom premenil penáltu. Tento rozhodca bol zabijak, VTF. OK, lopta pre Liverpool. Dalot kompletne protestuje, dostal žltú kartu a protestuje ďalej? Aj napriek žltej protestuje ďalej a dostal tým pádom ako keby dve žlté a to samozrejme rovná sa červenej karte. Ako toto posral Dalot, no. Tam už keď dostal žltú, už mal prestať. OK, tu máme... To je kto? Lauren James? Aha, ona akože na ňu vstúpila, hej. Takže dostala za to červenú. Lauren James, no lol. To je halus, ako nechutné gesto, ale zase neviem, či tam bol akože až... Či to bolo až tak vážne. Čo tu máme? Zlatan out? Zlatan dostal červenú a povedal, že nie, ty choď preč. Jasné, akože, hej, poslal rozhodcu domov, samozrejme. Hej, nezahrávaj sa so Zlatanom, áno. Frimpong. A spadol tam. Takže to bude žltá karta a ešte tam išiel pozrieť VAR.
Povare, keďže by išiel možno sám na bránu, tak dostal červenú kartu, zmenilo sa to. Tu máme, čo to je, World Cup, ak sa nemýlim. Áno, áno, to Kamerun nie, vtedy vyhral nad Brazíliou, dobre hovorím. Čo sa tam stalo? Aká červená karta tam bola? Ja aj za dres, jasné, dal dole dres, už mal žltú a dostal druhú žltú za oslavu. By ma zaujímalo, že či si to uvedomoval, asi nie v tom momente, že proste nechcel sa vykartovať, samozrejme. Proste eufória, aha, tu mu proste nechtiac mu vyhodil tú žltú kartu z rúk, len mávol rukou a za to dostal červenú. Čo ti šibe? OK, toto bude jasná červená. To mi pripomína Luisa Suáreza proti... Neviem, či to bola Ghana alebo niečo také, kde červenou kartou zachránil im postup a tuto tiež sa im to vlastne ako keby oplatilo. Neviem, ako dopadol zápas, ale vyrazil to potom bránkár. OK, tu máme gól. Toto je čo za oslavu, WTF? A sa to stalo červenú. Čo to bola nejaká disrespekt? Ja vôbec neviem, akože čo to malo napodobňovať. Či to bolo niečo disrespektujúce, alebo... WTF? Battle of Nuremberg. Portugalsko versus Holandsko. To bolo čo, 2004? Alebo... Kedy sa tento zápas udial, neviem. OK, tam proste zmenil trajektóriu lopty kompletne, Kostíňa dostal červenú kartu. Čo tam bolo, viacero červených kariet? Za toto dostal červenú, čo ti šibe. OK. Takže druhá červená. Nehovor mi, že tam bude viac červených v tom zápase ešte. No očividne asi, hej. Dobre, ďalšia červená. Čo ti šibe? Z tohto sa stalo rugby a nie futbal. A tuto bude ďalšia, nie? Čo ti šibe? Nie. Ako toto bol nepekný zákrok. Ďalšia. 4 červené karty v jednom zápase. Čo sme v Južnej Amerike? Tam sa niekedy dejú takéto zápasy. OK, tuto máme Neymara. Toho veľmi často faulovali, ale on tento raz tam zhodil nepekne hráča a dostal za to červenú. Aha, nie, tak obidvaja dostali červenú. Obidvaja a ešte v tuneli išli do seba. Jo, toto som videl. Tuto proste bezdôvodne zhodil trénera úplne a celá lavička išla po ňom. To si myslím, že urobil na schvál. Ako WTF. Čo máme tuto? Poriadne tam zhodil Isaka, Virgil van Dijk, išiel by v podstate sám na branu a to je jasná červená karta. Aha, jo, toto si tiež pamätám, že sa to riešilo na Twitteri, že to bolo trošku kontroverzné, ale jo. Tuto tiež ty kokos Udohy kompletne sundal Sterlinga. Jo, a tuto vlastne vidíme Tottenham s 9 hráčmi, jak sa snažili stále hrať tú vysokú obrannú líniu. A to už proste s 9 hráčmi moc úplne asi nevíde, no asi sa to neoplatí. OK, toto bola z tohto napokon pramenila tuším penálta, nie? A Upamecano dostal červenú, áno. To je vlastne keď prehrali ten prvý zápas 1-0, potom to otočili Bayern. Tu máme Man City versus PSG a Di Maria, jo. Toto bolo tiež nešportové úplne gesto, tam naschvál vstúpil jednoznačne mu na nohu, keď sa snažil akože zobrať loptu. Oh, shit, tam akože, čo sa stalo? Tam Antonyho kompletne zhodili a kto tam dostal červenú? Casemiro napokon, že tam išiel vybavovať, hej, veci. OK. Aha. Jak ho ešte kopol zo sebe. Čo ti šibe? Takže čo to bude, červená pre obidvoch, alebo iba pre jedného? Asi iba pre jedného. OK. Tak toto bude pochopiteľné, tam dostal do tváre. Jo, do vecka. Takže jasná červená. Tu tiež nepekný zákrok na Kyliana Mbappého. Čo to bolo, iba žltá? A nie, išiel si to pozrieť na bare a dostal potom samozrejme červenú. To bolo nepekné, takže pochopiteľné. Máme Messiho ešte v Paríži. Počkej, za toto dostal červenú? To už si ani nepamätám. OK, tam bola tiež červená. Tam sa Rodri s Gibbs Whiteom solidne fajtia. A o tom to hovorím, hej, že proste tuto vidieť úplne, že obidvaja idú do toho rovnako a proste tu je to o tom, že kto prvý spadne. Keďže Gibbs White prvý spadol a zahral, že jak si ma trafil, tak Rodri dostal červenú. A myslím, že Gibbs White nedostal nič, nie? O tom to hovorím, že to mi príde niekedy také vtipné, no. OK, tam Salah aj Klopp. Wake up idiot. Zobud sa idiot a dostal červenú kartu, no, Klopp. Čo tu máme? Sergio Ramosa, jak zrámoval Kvadráda. A potom za toto, áno. Kámo. Akože sorry, ale za toto dostať... No dobre, to bola tu vlastne druhá žltá. OK, som myslel, že to bola čistá červená. Druhá žltá, dobre, no. Ó môj bože. On to chytil čo, rukou? To chytil Willian. Aha, on tam hovorí, že... To akože hrúďou, no jasné, čistá hruď. Yes, vidieť to. No, pochopiteľné, červená karta, jasné, keď zachrániš takto gól rukou, tak je to samozrejme.
A tam ty vole ešte Mitrovič ide riadne do rozhodcu. Sa divím, že aj on nedostal červenú. OK, máme zase tureckú ligu. Penálta a červená karta. A tam ešte ty vole fajn. Hráč ukázal rozhodcovi červenú, tak aj on dostal červenú. Čo ti šíbe, borec pulou proste Uno reverse card. Jo, toto bol hrozne nepekný zákrok, toto si pamätám. Tam Gomeš sa zranil, neviem či na rok, alebo na koľko, na niekoľko mesiacov a Sona to fakt mrzelo. Takže toto bolo nepekné, no. OK, hneď ďalší zápas po tom incidente. Son sa ospravedlnil, jo. To je pekné od neho. OK, tam Sanchez nestihol stiahnuť kopačky a dostal červenú kartu. Tiež za faul na Fabiňa. Áno, toto si tiež pamätám, to bolo posledné minúty Atletico Man City, kde Foden už sa snažil hrať proste na čas a potom proste Savic ho tam úplne ťahal, že vstávaj, že nefilmuj a potom sa tam strhla kompletná bitka, dobehli tam obidva týmy. Felipe dostal červenú kartu, ale bol riadne nasratý. A potom tam bol nepekný zákrok od Robertsona, ďalšia potička, išli si to pozrieť na VAR a po review dostal proste červenú. Solskjaer bude vyhodený, ak prehrá tento zápas proti Watfordu, hej. Tam Maguire dostal žltú a bola z toho čo, penálta? A Maguire dostane druhú žltú, nie? No jasné. Harry Maguire v prime, čo ti poviem. Takže Solskjaer, Maguire vyhodil Solskjaera, no 4-1. Neviem, či to bola čisto Maguireova chyba, ale... OK, debut pre tohto hráča. 59. minúta. A za 20 sekúnd ani to nie sa vylúčil. Čo ti šibe? Tak to je rýchly debut, no jeho rodina nechápala, že tak rýchlo dohral. Čo tu dostane brankár červenú? Asi hej, že? To by to mala byť červená pre brankár. A to je čo? To bude... Walker ide do brány, že? Kyle Walker išiel do brány, presne tak. Keď ešte Bravo chytal za City, tak musel Walker za toto nahradiť ho a pozri sa, jaký zákrok, kávo. A to je halus, oni akože nemali na lavičke náhradného brankára vtedy, že sa im zranil? Asi? Tak preto musel ísť Walker? Neviem. Jako neskoro nespadol, ale pochopiteľné, ako tam to vôbec nebolo potrebné ho proste trafiť. Máme čo? Žltá karta. Aha. A znovu proste tam do tváre trafil. Takže červená karta pre Lamelu. Áno, toto si pamätám, to bolo, že naschvál chceli, aby sa vylúčili. Áno, Ramos proste naschvál zdržiaval a to bolo kvôli tomu, aby sa vylúčil na ďalší zápas. Aby chýbal akože proti Ajaxu v odvete, tuším. A aby nechýbal potom neskôr v neskoršej fázi Ligy majstrov. Myslím, že to bolo naschvál spravené. OK. Tuto čo máme? Červená karta. Ale ide si to pozrieť na VAR. Vráť ho späť? Aha! Takže mu zrušil červenú kartu. Borec už bol v šatniach, už išiel do sprchy. Počkej. Aha, on mu dal, že nie druhú žltú, ale dal mu, že rovnú červenú. Super. OK, tam zahral rukou Pope a ešte aj kopol vlastného hráča. To bude asi červená, že? Keďže zahral rukou, no jasné. Máme čo, Austráliu? Proti Chorvátsku. OK, tam je žltá karta, ale... Ty vole, tento borec sa s tým absolútne nesere. Druhá žltá karta a tým pádom išiel von. Počkej, zabudol mu dať červenú kartu. On mu zabudol dať červenú kartu, on aj hral. A potom si spomenul, hej? Čo ti šíbe, tak to je halu, že aj zabudol, že už vlastne mali jednu žltú. To je riadna sranda. No nič, napíšte mi do komentárov, čo je pre vás taký najviac vtipný, lomeno nejaký legendárny, pamätný moment súvisiaci s červenými kartami. Ešte raz shoutout tomuto kanálu 90, nechám link na originálne video v popise. Určite si šupni like, daj si modré, zapni si notifikácie pre vás podobného kontentu a poď si pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s mojou lúčim a čauko ľudia.